Volám sa Jana Dudaš, pochádzam zo Seredného. Narodila som sa v Serednom a celá moja rodina pochádza z dediny, ktorá je etnicko-slovenská. Moja stará mama pricestovala od Sobraniec z dediny Jenkovce, volala sa Zuzana Kalapoš, vydala sa do Seredného a celá naša rodina doteraz býva v tej malej, krásnej dedinke, ktorá sa nachádza pri Užgorode. Predstavujem spolok slovenských žien Dôvera, ktorému čelím, ktorý bude oslavovať teraz 25 rokov. Našou úlohou je zachovať tradície Slovákov žijúcich tu v Ukrajine, zachovať si svoju reč, naučiť reči predkov naše budúce pokolenie. Na Zakarpatsku býva okolo 10 000 Slovákov, možno plus menej, viac alebo menej. Teraz odhaľujeme okolo 7 000 Slovákov žijúcich tu na Zakarpatsku, ale možno je ich aj viac, možno menej. Tým, že väčšina migrujú aj celé rodiny a preto to obyvateľstvo tých Slovákov je stále menšie a menšie. Keď sa začala vojna, tiež sme nevedeli, ako každý občan, sme nevedeli, čo ďalej, ako budeme fungovať, čo máme robiť. Prevládal taký masový strach v každom z nás. Ale napriek tomu sme cítili podporu Slovenska, pretože sme videli, akí dochádzajú ľudia. Evakuačné vlaky prinášali so sebou strach, úzkosť, biedu tých ľudí, ktorí zažívali strašidelné deje, ktoré boli napríklad v Kyjeve, v Irpini, v Buči a tak ďalej. Ale na pozvanie mojich kolegov z Banskej Bystrice, čiže Metodického centra Slovákov žijúcich v zahraničí, sme dostali takú ponuku spolupracovať a pomáhať odidencom, ktorí prichádzali másovo na Slovensko, tým, že sme pôsobili v takých zdravotníckych strediskách, kde sme pomáhali našim obyvateľom, mamičkám, deťom, starším ľuďom s invalidídou. Pracovali sme non-stop, aby sme zabezpečili pohodlnosť tým ľuďom, ktorí pricestovali. Máme takú kolegyňu, ktorá sa volá Natália Štefaniak. V jeden deň nám zavolala a povedala, že naši vojaci našim vojakom takto objednali podľa určitej objednávky aj oblečenie, aj nejaké veci, ktoré sme museli akože dostavovať sem do Užgorodu. A poviem, že nebola to taká jedinečná akcia. A musíme si uvedomiť, že my ako menšiny všetci naplňame tú multikultúrnosť našej krajiny. Predstavujeme región, v ktorom tá multikultúrnosť už je na genetickom úrovni, na genetickej úrovni. Nemôžeme povedať, že môj detko bol tam Maďarom alebo môj detko bol Čechom. To už sa tak preplietlo v našich génoch, v našej krvi. Ale tá identickosť toho, kto som, prevláda aj dodnes. Pretože ten, kto nepozná svoje dejiny, nepozná svoju minulosť, nemôže mať pevnú budúcnosť. A my ako Slováci, etnickí Slováci, ktorí bývame a naplňame túto krajinu a tento štát, chceme, aby sme boli v takej dobrej pozícii, aby sme si poznali svoje tradície, zachovali si svoju reč, odovzdali mladému pokoleniu to, čo sme dostali my ako deti do vienka. Pretože to vienko toho dedičstva je veľmi dôležité, aby si vedel, že si Slovák v každej časti sveta.
aby si sa prejavil ako identičnosť toho, kto si. Mladí Slováci, ktorí bývajú tu, ich krajinou je Ukrajina. Oni sa narodili tu a ich štátom je Ukrajina. Preto je dôležité, oni si vnímajú svoju krajinu takú, aká je. Ale musíme aj povedať, že oni sú multikultúrni už Slováci. Oni už sú etnickí Slováci novodobého obdobia. Väčšina z nich chce poznávať svet. Väčšina z nich chce si otvárať nové dejiny. A preto našou úlohou je to, aby sa nestratili v tomto svete. Aby vedeli, že kde sa narodili a kto boli ich predkovia. Prostred stepi širo-širej, v Ukrajine milej, bi urobne lani polije, Dnieper prostred lučin, bolo vidieť, bolo počuť, ako reve huči.